Ja som sa rozhodol, že ťa dneska budem trochu mučiť, takže som ti tam prihral futbal. Odíď sataň. Choď preč, sataň. Choď do pekla. Tam, kde si bol. No, já jsem si toho bohužel všiml. Problém je, že zamykáme dveře tady, takže se špatně utíká a Juraj sebral klíče. Z toho můžete zhruba jako odhadovat, jaký je můj vztah k fotbalu. Jestliže tady někde by byla 0, tak já jsem zhruba někde dole pod stolem, tady úplně. Možná pod podlahou. To je ale paradox, pretože za ten futbal sú televízie ochotné platiť miliardy dolárov. A je to naprosto neuvěřitelné. Ano, z toho finančního hlediska, kdy za takovouhle hovadinu prostě se platí neuvěřitelné miliardy, tak ano, z tohohle hlediska mě vlastně fotbal dokáže fascinovat. Ale myslím, že je to asi jediné hledisko. No a to je přesně ten důvod, proč si budeme povídat o tom, proč stojí fotbalová práva tolik, kolik stojí, a jestli ještě budou stát víc v budoucnosti, nebo jestli už jsme narazili na strop. No, zkrátka uvidíme, ale o tom všem až za chvilku. Vítejte, je tu další podcast o médiích a dneska i o fotbale. Měli jsme si sem vzít míč, ale bohužel se nám sem nikam nevejde a krom toho tady žádný nemáme. Naše chyba, ale Juraj má dnes alespoň sportovní trenýrky. Nemám. Nemáš, sakra. Mohol som mať. Mohl si mít, nemáš, takže sportovní tanga jako vždy. Rozumím tomu. Každopádně dneska se tady vydáme do fotbalového světa a do světa především fotbalových práv. Já se v tomhletom světě vlastně úplně přesně neorientuju. Já jediné, co zaznamenám, když se hraje nějaký zápas tady na Letné, protože tak ho počuješ? Naše studio na Letné, přesně tak si nemohu nevšimnout a stejně tak tady chodí lidé neustále zahalení do šál, byť je venku 40 stupňů, což osobně považuji za něco mezi hrdinstvím a sebevraždou a nejsem si úplně jistý přesně, co z toho to je. Ale to je tak asi můj jediný vztah k fotbalu a stejně tak vlastně nevím mnoho o fotbalových právech. Jediné, co vím, že jsou dražší a dražší a dražší. Kde se vůbec dneska vlastně pohybujeme? Kde se jako pohybuje finančně z toho hlediska vysílacích práv fotbal? V podstate sa pohybuje v stovkách miliónov eur na sezónu. Samozrejme závisí to od produktu, ale futbal má tú výhodu, že je globalizovaný. A Európa má ešte tú výhodu, že európsky futbal je vnímaný vo svete ako najlepší a najatraktívnejší. To znamená, tu sa točia naozaj vyššie stovky miliónov, kdežto v Amerike sa tieto stovky miliónov točia zase v americkom futbale paradoxne. Jasně. Alebo neprekvapivo. Jasně. To znamená, když si uvedeme modelový příklad. Já bych si pořídil televizi, dejme tomu, co já vím, tak v České republice to nemá moc smysl, Česká republika je z tohoto hlediska celkem malá. V Polsku, já vlastně nevím, jak se moc v Polsku dívají na fotbal. Pomerne dosť. Jo? Skoro všade, paradoxně. OK, tak, ale nevím, v Polsku nemám takový vztah, dobře, nějaká země, která by mě bavila, aspoň z nějakého jiného hlediska. Německo by mohlo fungovat. Dobrý. Milujú futbal, aj Gruzínci milujú futbal, aj Azerbajdžan miluje futbal. Gruzi úplně nechci, tam si nejsem jistý, jak se to bude vyvět. Francie by mohla být, to je takový... Například, ano. Sympatický, myslím, že Francie je fajn, dobré víno už jsem nějakou dobu neměl a dobrá kuchyně tam funguje. Aj Francúzi milujú futbal, ale tam je veľký rozdiel v tom, od koho ho chcú vidieť. Jak to? Pretože paradoxne už tretí vysielateľ za posledné 4 sezóny im uskočil z platného kontraktu, nakoľko zistil, že si to objednalo príliš málo ľudí, než na to, aby sa to rentovalo. Že pojďme si to popsat trošku, tu situaci. To znamená, že kde to začíná jako ten příběh? Je to veľký paradox, pretože pred zhruba 2018 7 rokmi futbal funguje tak ako všetky športové práva v licenčných cykloch. To znamená, tie cykly sú obvykle trojročné, niekedy sú aj viacročné, ale v tom futbale, aby sa z toho vytrieskalo čo najviac, sú zásadne trojročné. To znamená, že väčšinou ten držiteľ tých práv, čo môže byť Národný zväz alebo Národná asociácia klubov v tej Dobře, krajine. ale většinou je to někdo z tohohle ranku. Je to určitá profi asociácia, prípadne nadnárodná, ako je napríklad UEFA, Európska futbalová federácia, tak urobí tender na vysielacie práva. Do toho sa prihlásia televízie a platení operátori, ktorí ponúknú tie svoje ponuky. Následne sa to niečo ako obálkovou metódou vyhodnotí a
víťaz, väčšinou najvyššia ponuka, získa tie práva na tie 3 roky. Jasně. Teď jenom ještě, abych se zorientoval. Kdybych si taková práva, dejme tomu, když jsme zůstali u té Francie, proč by ne, třeba na francouzskou národní ligu, ano, jestli se tam něco, asi se tam něco takového dělá, tak kdybych si je chtěl koupit třeba v 90. letech, nebo na začátku 0. let, nebo 10 let zpátky, tak kolik by mě to stálo tak zhruba? U Francúzov neviem, ale ja to poviem po česky, to znamená, alebo teda po slovensky v Česku. Po slovensky v Česku, ano. To znamená... To tady jsme zvyklí poměrně. My chceme znovu motýle. A ty včely mají rádi tu řepku. Můžou si kecat novináři, co chtějí. Mají, je to pravda. Jsem byl v Senadlave na výstave. Keď Nova začias Vladimíra Železného kupovala domácu ligu, vtedy sa jednalo o jeden prenos týždenne, tak ak má pamäť neklame, platila niečo okolo 25 miliónov. Následne... Za celé ty 3 roky? Za celý ten rok, pardon. Jo, za rok. Boli to 3-ročné cykly taktiež, ale za rok. Následne to bolo už o niečo viac a potom prišli vlastne s podmienkou, myslím, že to bolo okolo už milénia alebo tesne po ňom, že už to chceli dať ČTčke, pretože ČT už plánovala vtedy program ČT Sport. Musím sa posunúť, bol to teda rok 2004 minimálne, to musel byť, lebo ČT Sport vznikol zhruba vtedy. No a vlastne vtedy povedali, OK, my to tej Nové kľudne necháme, ak dá 100 miliónov. Pretože, za ten rok jeden. Za ten rok jeden, pretože ak dá 100 miliónov, tak im to necháme, pretože to bude iba jeden zápas. Ale ČTčke to dáme kľudne o tretinu lacnejšie, pretože ona dá tie zápasy 2. Vtedy sa vlastne začali také prvé kola takých už licitácií, že Nova to veľmi chcela, ale 100 miliónov už bolo veľa. ČTčka zase slúbila lepšiu propagáciu toho produktu za menej peňazí. Tak sa takto dohodli, následne koexistovali dokonca aj Nova s ČTčkou v nejakej symbióze, že to vysielali obe, ale potom do toho všetkého hodila vidle O2 a tá to výrazne preplatila. Lenže taktiež, ona to najskôr preplácala, že dávala, myslím, 125 miliónov. Slušná suma mimochodom. To už jsme o 100 milionů víc, než tam, kde jsme začali. Áno, ale taktiež už sme o 20 rokov ďalej, než v tých 90. v tej polovici. No tak ty hráči pořád potřebují akorát trenírky a ponožky. Ale O2 na to šla dobre, pretože O2 zároveň k tomu, že dá viac peňazí, ponúkla aj, že bude vysielať všetky zápasy. Úplně komplet. Úplne komplet. Tedy i ty, ktoré nikoho nezajímajú. Aj tie, ktoré nikoho nezaujímajú, tým pádom ten produkt sa už dostal naozaj k tým ľuďom komplet a ešte dokonca ČT si mohla nechať jeden zápas, ktorý jej O2 určila ako ten najmenej atraktívny. Tomu sa hovorí právo 5. výberu, keď to nazveme takto. Čiže vlastne ty si vlastne častokrát v tých tendroch, niektorý si kupuje právo 1. výberu, právo 2. výberu, prípadne úplnú exkluzivitu. Dnes je tá exkluzivita na O2, ale aj tá za to platí už myslím, že dvojnásobok oproti tým 120 miliónom, čiže okolo 250, ale teraz tú presnú cifru nemám. Takže se pohybujeme niekde kolem 250 miliardy. Áno, 4 miliardy, ale stále sme ešte len v korunách. To znamená, je to okolo 10 miliónov, 12 miliónov eur prípadne. Plus sa už dnes obchodujú aj tzv. Streamingové práva. Tie si kupujú stavkové kancelárie. Aj tam už došlo k ostrému konkurenčnému boju, pretože dnes Česká liga, Šance liga, paradoxne nie je na sáskovej kancelárii Šance, tam si ju nepozrieš, musí ísť na Betano, pretože Betano bolo ochotné dať tiež vyššie desiatky miliónov za to, aby ju získalo. Okay. To znamená, dnes sme už naozaj v tvrdom biznise a to sa bavíme stále o domácom trhu. Zahraničný trh je v tomto smere ešte výrazně taký zdegenerovanější, by som to nazval, protože... No tak předpokládám, že tady jako u nás mluvíme pořád o nějakých 10 milionech, 15, když omylem anektujeme Slovensko, takže tady v podstatě jako ten trh je tak trošku jako zoufalý a i tady se tady bavíme o 250 miliardě, jenom co se týká vlastně těch televizních práv. Přesně tak, ano. Takže předpokládám, že Francie třeba taková jako bude, když už jsme s ní začali, tak si ji můžeme brát klidně jako ten modelový příklad, že to bude daleko horší. Francie je fascinujúca v tom, že tam som nikdy nepochopil tú logiku. Totiž tam je to sa ešte u nás nestalo sa to paradoxne ani v Nemecku. Ale je dobré s tím počítat, ono se to stane dřív nebo později. Francie je presne ukážka toho, že cena športových práv nemôže rásť do nekonečna. Naozaj má to svoje limity a Francúzi na ne narazili. Pretože tam sa stalo to, že tesne pred covidom v roku 2018, čiže ešte vlastne dobré 2 roky pred covidom, ale z tohto pohľadu tesne, bol tender na vysielacie práva. Prihlásila sa do ňoho ako víťaz španielská skupina Media Pro.
nemýliť si už s tou rumunskou niekdejšou skupinou Media Pro. Jasně, ano. Sarbu s tím nemá nic společného. Presne tak. A Media Pro ponúkla vtedy, ak sa nemýlim, teraz neviem, či to bolo 600 alebo 800 miliónov eur ročne. Mám pocit, že to bolo skôr 800. Miliónov eur za jednu sezónu. To znamená, francúzske kluby boli celé samozrejme nadšené, pretože s takouto výhodnou ponukou nepočítali. Logicky. A samozrejme potom to následne ten trh pokazí, pretože ty už potom nechceš klesať. Dneska máme takú vlastne dobu, že musíš za každú cenu rásť. Preto sa aj bavíme niekedy o tom, že niektoré platformy si prikrášľujú čísla, pretože nechcú ukázať slabosť. No, přikrášľují je skoro slabé slovo, ano. Ale to prostě, když si budete dlouho cucat některý třeba tenhle prst, tak ještě stále nedosáhnete toho stejného efektu. Ale to presne platí aj v tomto biznise, že skrátka, keď raz dostaneš 800, už sa neuspokojíš zo 600 alebo 400. Čiže spoločnosť Media Pro slúbila, že dá 800. Paradoxné ale je, že tie tendre sa vždycky robia minimálne 1,5 sezóny predtým, než to vstúpi v platnosť. To znamená, je tam určitý dojazdový čas, aby sa ten držiteľ na to pripravil, blablabla, musí si zohnať personál, musí si zohnať techniku alebo partnerov na to vysielanie a musí to hlavne zobchodovať tie práva. No a Media Pro sa bohužiaľ trafilo tak, že keď mala začať tá prvá sezóna, kedy oni tie práva vlastnili, tak to bola sezóna covidová. A oni zistili, že zrazu nemôžu mať ani divákov prakticky. Celý obchod im išiel v podstate nejakým spôsobom dolu, pretože aj tie platformy, ktoré by od nich tie prenosy kúpili za bežných okolností, chceli šetriť. Nikto v roku 20 nevedel čo sa bude diať. A Media Pro prišla za tou ligovou asociáciou s prosíkom o štvrtinovú zľavu. Povedala Môžu si typnúť, co řekli? Řekli ne. Ne, presne. Povedali, máte platný kontrakt, platte. No a samozrejme, keďže neboli odberatelia, tak neboli ani peniaze. Media Pro povedala, my na to ale nemáme. Proste my vám dáme tých 600, prípadne 400, teraz neviem presne, kde bola tá vlastne prvá cifra, ale my vám dáme o tú štvrtinu menej, ale dodržíme ten kontrakt. A následne, keď sa trh vráti do normálu, tak my vám samozrejme budeme platiť štandardne, ako sme boli dohodnutí. Lenže Ligová asociácia namlsaná povedala, nie, toto nechceme, takže im zrušila kontrakt. Ale tam je paradox, že Media Pro vlastnilo iba 80% zápasov, potom tam bol ešte druhý držiteľ, ktorý vlastnil zvyšných 20%. To bol Canal Plus. A Canal Plus takisto ich vysúťažil v roku 18 a za tých 20% zápasov, čiže za 2 prenosy týždenne, aby sme to dali aj do čísel, platil 332 miliónov eur. Okay. No a keďže skončil kontrakt Media Pro, ktorý sa musel tendrovať znovu, tak asociácia hľadala náhradného držiteľa práv a našla ho v americkom Amazone. A mám to tu pred sebou. Americkému Amazonu predala tých 8 zápasov týždenne za 259 miliónov ročne. To znamená, vo Francúzsku sme mali situáciu, kedy Amazon vlastnil 8 zápasov a platil 259 miliónov, kdežto Canal Plus vlastnil 2 zápasy a platil 332 miliónov. To je super, to jsou skvělý počty. A předpokládám, že Canal Plus ještě ke všemu francouzská to společnost. Presne tak, veľmi silná. Ano, tak tam asi nepanovalo jako úplné nadšení. Neboli z toho nadšení a prišli za tou ligovou asociáciou s tým, že by radi prevzali celé tie práva a dohodli sa na nejakej novej zmluve. Lenže asociácia povedala, nie, my to celé vytendrujeme znovu, ak chcete, tak sa prihláste, ale týchto 332 za tie 2 zápasy nám budete platiť naďalej. Canal Plus povedal, to nebudeme, tak to dali na súd, následne súd mu prikázal, že tá zmluva je platná a že to platiť musí. OK, prenesieme sa o ďalší rok, pretože Amazon dostal tzv. Sweetheart deal, to znamená, dostal naozaj veľmi pekné podmienky, tých 259 miliónov za rok bolo tomu Amazonu ponúknuté kvôli tomu, že tá asociácia dúfala, že keď dobehne tento cyklus, taký ten Sweetheart deal, tak Amazon následne veľmi nadšene zaplatí trhovú cenu, ktorú si asociácia povie. Lenže keď si asociácia povedala, že chce trhovú cenu, tak Amazon povedal, ďakujeme, neprosíme. Proste nepotrebujeme to od vás za tie peniaze, skrátka má to malý výtlak, nezarobili by sme, nevrátilo by sa to. A to bolo na tom vtipné, že vlastne Amazon od toho uskočil aj za tých 259, ale Canal Plus bol nútený, súdom prinútený to vysielať za tých 332.
A potom sa asociácia divila, že o to nikto nemal záujem. Tak sa následne dohodli s ďalším uchádzačom, to je platforma DAZN, tá u nás bohužiaľ moc aktívna nie je, ale je to vlastne globálna športová streamingová platforma. Vlastne napríklad v Nemecku Bundesligu, v Taliansku domácu ligu taktiež, sú na britskom trhu tiež aktívni, v Amerike sú veľmi silní, ale stále to ešte nie je taký ten úplne top hráč. Jasne. Len sa ním chce stať. To znamená, investujú obrovské peniaze. Kto za tým stojí? Volá sa Lev Blavatník, je to vlastne britský podnikateľ. Myslím, že dokonca už má aj titul Sir. Okay. Je to Lev Blavatník a v podstate on ten projekt je pomerne slušný. Ja som veľký priaznivec tejto značky, aj keď ju moc nesledujem, ale sledujem aspoň voľný obsah, ktorý občas dávajú von. Jasne, máš ji rád, ale moc sa na ne nedíváš, chápu? Tá značka sa mi páči, je mi sympatická, musím povedať, ale paradox je, že oni prišli do tej Francie tiež s tým, že tam teda ako uspejú, keďže už majú skúsenosti z toho Talianska a z toho Nemecka. A myslím, že ponúkli, teraz nemám tú cifru pred sebou, ale 400 miliónov ponúkli asociácii. Asociácia povedala, super, to chceme, 400 miliónov je dobrých, síce 800 ani 600 nám nestačilo. Ale teď najednou jako 400 je fajn, jasne. 400, no lenže, čo sa nestalo? Tak jako určujú ceny ve stylu prostě opilýho hráče pokru, ne? No veď, tam je paradox ten, to som ešte nepovedal, čo tu mám pred sebou napísané. Ja som napísal glosu Zdravý rozum podľa Francouzu. To znamená, zaplatíš 80%, dostaneš 20% a nesťažuj si. On totiž ten Kanál Plus to následne ešte rôzne skúšal na súdoch. Naozaj argumentovali, že je obchodne nefér, keď sa tendruje iba jedna časť a keď ten ich kontrakt, ktorý proste bol očividne predcovidový a prepálený, ostáva v platnosti, keď ostatní dostávajú oveľa lepšie podmienky. A na to šéf Ligovej asociácie sa dokonca začal až čudovať a začal sa normálne mediálne posmievať tomu Kanálu Plus, že skrátka, keď si kúpiš byt na vrchole realitnej bubliny, tak si nemôžeš sťažovať, keď tá hodnota toho bytu následne klesne. Okay. My jsme vás trošku podrazili, ale nemůžete si stěžovat, že jsme vás podrazili, když jsme vás podrazili a vy jste to podepsali. Áno, ale čo je na tom najlepšie, že keď potom DAZN bol ochotný platiť 400 miliónov, Kanál Plus už sa následne úplne stiahol a nešiel ani do toho tendru, tak po prvej sezóne si DAZN uvedomil, že tých 400 miliónov je akosi moc. Pretože myslím, že získali iba 50 000 abonentov. Okay. A tí abonenti síce platili každý 40 €, mám taký pocit, ale 400 miliónov ani moja matematika, ktorá nie je moc dobrá, z toho dohromady nedá. Ne, nejak to tam... To mi nevychádza. Nevychází. A Amazon skrátka nevidel potenciál v tom, aby tých 400 miliónov sa mu ročne vracalo z tých práv. A to samozrejme sa bavíme iba o tom... Amazon? Pardon, DAZN, áno. A to sa bavíme iba o tej návratnosti tej samotnej investície, nie o nejakom zisku. To znamená, DAZN povedal, že to platiť nehodlá, oni ho potrestali tým, že mu zrušili kontrakt, dohodli sa na nejakom vyrovnaní, takže nejaké... A to už nešli ako na soud a nechtěli... No, oni chceli tiež nejakú zľavu, pretože oni tvrdili, pozícia DAZN bola taká, že asociácia nerobí nič proti pirátstvu. A že mnoho ľudí to piráti, pretože nie sú ochotní platiť 40 € mesačne. Čo mimochodom je... Piráti odkud? Z nejakých tých rôznych fór, z nejakých tých... Nebudem ich tu menovať, ale sú rôzne fóra, kde si môžeš, síce v otrasnej kvalite a možno aj s vírusom, ako bonusom, ale môžeš si nejaký živý prenos pozrieť, teoreticky. A ona to tá asociácia ešte vysílala, jak si nejakým iným spôsobom? Nie, ale to sú väčšinou takí individuálni streamery, ktorí to doma naberú z tej obrazovky a potom to šíria vlastne ďalej. Jasne. A proč by proti tomu něco měla dělat ta asociace? To úplně nechápu. No, protože vlastne pozícia DAZN bola taká, že asociácia vlastne ich nechala v tom vykúpať a vôbec im nepomohla v boji proti pirátstvu. Jo, no proč by měli? To oni nebyli vlastníky práv. Ja si myslím tiež, že to bol účelový argument, ale v princípe toto použili, aby si nejakým spôsobom vyhubovali zľavu. Aha, a zabralo to? Nezabralo to, asociácia ich poslala preč, ale viem, že jej dali nejakú kompenzáciu za to, že tá zmluva skončila skôr. O 2 roky skôr, než mala. No a asociácia chcela urobiť nový tender. Akurát boli prekvapení, že ten Kanál Plus do toho tendru nechce ísť. To je šok. Takisto boli prekvapení, že ani ten Amazon už tam nejde, ani ten DAZN tam už nejde a že už nie je na trhu ďalší silný hráč, ktorý by tam šiel. Ani globálny. No jasne, kde by sa vzal. Pretože všetci sa spálili na tom, že zistili, že ten potenciál, keď to ponúkaš za 40 €, tak 50 000 ľudí ti naozaj veľké príjmy z tohto pohľadu neprinesie v tomto kontexte. A tým pádom tá hodnota tých práv teoretická, uvažovaná, klesla z potenciálnej miliardy, ktorú chcela tá asociácia,
miliardu eur ročne klesla na potenciálnych 100 až 150 miliónov. To už samozrejme tým klubom, ktorým vévodí PSG, čo je vlastne veľmi bohatý klub vlastnený arabskými šejkami. A které se těšili, jaké hezké penízky z toho budou mít? Áno, tak samozrejme to už je aj pre nich málo, takže sa rozhodli ísť do úplne novátorského konceptu, ktorý naozaj nikde doteraz nebol vyskúšaný. Logicky. Takto. Ne, to neudělali. A založili si vlastný futbalový kanál. Ty jsi věděl, co přijde, ale my jsme o tom před nějakou dobou mluvili, já jsem si to nepamatoval do detailu, ale teď jsem se začal hrozně bát, než jsi to řekl. Je to tak, jednoducho asociácia nedokázala nájsť partnera, ktorý by bol ochotný platiť hoci 200, 300 či 400 miliónov eur. Tak sa rozhodla, že to skúsi sama, založila si futbalový kanál a teraz naopak ona platí tým operátorom za to, že ho šíria. Čiže vo Francúzsku sa to celé postavilo na hlavu, paradoxne. A vydělávají na tom? To ešte nevieme, ale vieme to, že nešli do 40-eurového balíčka predplatného, ale šli do 12-eurového. V akcii síce, reálne to bude trošku viac, ale snažia sa všetkých tých klientov, ktorí majú záujem, zamknúť na cene 12 eur mesačne. To znamená, aj oni usúdili, že za tých 40 to naozaj nikto nebude chcieť, ale reálne, keď sa pozriem na tie čísla, tak aj keby si to trebárs objednalo 100 000 alebo 200 000 domácností za tých 12 eur, tak stále ešte tie príjmy nebudú ani náhodou v nejakých tých rádoch miliard alebo vyšších stoviek miliónov. Budú radi, keď dostanú aspoň tých 150 až 200 miliónov, pokiaľ vôbec ich dostanú. A vtipné je ešte to, že budú musieť platiť provízie tým operátorom, ktorí ich šíria, pretože každý ten operátor si minimálne tých 15-20% z tohoto poplatku nechá. A to je úplne ideálny stav, pretože pre toho operátora je to úplne bezrizikové. Ten produkt majú úplne všetci. Jediný, kto splače, bude vlastne tá samotná asociácia a tie profesionálne kluby. A tu je presne dané to poučenie, možno aj pre vlastne tuzemských podnikateľov alebo pre celú tú veľkú vysielacú komunitu, ktorá je ochotná platiť tieto peniaze, že naozaj tá cena práv, tá návratnosť má svoj strop. Vo Francúzsku sa o tom presvedčili veľmi škaredo, že naozaj je lepšie sa uspokojiť s 300-400 miliónmi, než chcieť miliardu a nemať skoro nič. Ano, je z toho krásné poučení, nebuďte nenažraní, protože když jste nenažraní, tak ano, platí to krásné staré pravidlo, kdo chce víc, nemá nic. A v tomto případě to funguje úplně dokonale. Já bych přesně vzhledem k tomu, kolik práva stojí, jak strašně drahá záležitost to je, a my už jsme tady vlastně o tom mluvili. Není to poprvé, co mluvíme o ceně práv na sportovní přenosy. Já bych v tom těm asociacím prostě nechal vykoupat čumák, ať si vyzkoušejí, jaké to reálně je, kolik se na tom dá opravdu vydělat a nedá vydělat, protože ty peníze, které v tom lítají, jsou naprosto neuvěřitelné. Jsou to peníze, které by samozřejmě mohly jít na něco rozumného, už jenom i když jako bychom zůstávali v rámci sportu, tak na nějaké sportování mládeže by asi mohly jít úplně krásně, oni tam pochopitelně nejdou ani ve snu, ale ano, nechme je v tom vykoupat, ať si to vyzkoušejí. Ako, to je jediný spôsob, pretože aj na českom trhu, aj na slovenskom sa vlastne ukázalo, že kedysi sa tie skupiny preplácali navzájom. Raz to bola O2, ktorá bola silnejšia, raz to zase bola druhá skupina, ktorá preplácala, prípadne skupina operátorov. Myslím, že tam v tej skupine bolo Tele, bol tam taktiež T-Mobile, Vodafone, že mali svoje vlastné športové kanály a oni v podstate tiež kupovali práva. A potom celé to rozlúskla tým, že vlastne kúpila tie práva za ešte násobne vyššie peniaze a začala to ponúkať všetkým operátorom zvlášť. To znamená, teraz je ten stav vlastne ideálny, každý má tie produkty, každý má vlastne ten prémiový futbal, či už je to Liga majstrov, Európska liga, je to u viacerých operátorov, nie je to už len zamknuté u jednej skupiny trebárs. Otázkou je, a to sa nedozvieme logicky, pretože Nova samozrejme nezverejní, či sa jej to reálne aspoň rentuje, či tie práva... Takhle, ona zveřejní, že samozřejmě to byl úspěch. Tak paradoxne z pohľadu tých práv to nikdy nepovedala ani takto. Ani tak dokonca? Ona zatiaľ funguje v štýle, lebo takto fungovali aj tí ostatní operátori. Toto by som jej nezazlieval, ale funguje zatiaľ tak, že dávame do toho peniaze
a čakáme, kým dosiahneme pozíciu takú, ktorá nám umožní, aby sa nám tá investícia vrátila. Či už tam sú, to naozaj neviem. Ja by som zatiaľ predpokladal, že nie, pretože keď viem, ako stromo to stúpa, tie výdavky, tak si nemyslím, že ako reálne sa to môže vrátiť, ale zase je to o tom, že buď ten produkt chceš mať a si ochotný pre to urobiť veľmi veľa a tým pádom tie peniaze zarobíš niekde inde, u nejakých iných formátov, alebo sa zachováš ako Nova z roku 2010, kedy povieš, toto už je drahé, do toho už nejdeme. To bola nová verzia 2010, ešte vo vlastníctve CME, dnes to je verzia 25, tiež vo vlastníctve CME, ale už ten hlavný vlastník už je vlastne český, už nie je zahraničný. Predsa len je to vidieť, že keď tú televíznu skupinu vlastní domáci subjekt, tak je taká dravejšia a menej sa bojí experimentov, než keď to vlastní Američan, ktorého jediné kritérium je, aby to bylo v čiernych číslach. No, každopádně mohou nás čekat zajímavé časy, mohou nás čekat časy, kdy přeci jen část toho trhu, minimálně část toho trhu objeví, že zkrátka ta práva jsou možná až příliš vysoko, že ty ceny, které se jaksi za práva na sportovní přenosy platí, jsou naprosto nesmyslné a že už skutečně stoupáme do těch výšin, kdy v podstatě platíme za nic a že tohle to je bublina se vším všudy. Uvidíme. Co vy si myslíte o tom, jaké jsou ceny za práva na sportovní přenosy? Určitě nám napište. Budete rozhodně většími odborníky, než jsem já, protože, jak jsem říkal, já o těchto tématech moc říkat nesmím. Protože... Ale francouzský příklad si pochopil velmi rychle. Ale francouzský příklad minimálně mě to pobavilo. Přesně tak. Doufáme, že i vás. No a to je všechno. Palce nahoru, případně palce dolů, samozřejmě odběr a my se budeme těšit. Doufám, že tentokrát už bez fotbalového míče zase příště. Všetko dobré.